Čaute ľudia, vítam vás v ďalšieho videa a dneska si ideme zahrať takú jednu hru, kde sa stávajú veci, proste domčeky a také. A neviem to nájsť, teraz som to tu mala, hej. A neviem to nájsť. Aha, tuto je. Že vraj je tu update, ale som sa na to pripojila a žiadny update tam není. Ale to je jedno, ja tam mám už taký domček, hej, jeden. Takže... ja to mám po rusky, hej, takže nečudujte sa. Tu píše, akože hej, vám predložím, že len kamaráti. Tak to som to začala. Mám takej čudnej farby, ja viem. Ale to je jedno už, keďže už som tu, tak to začala. No ako prvé tu je kuchyňa, keď vojdete. Tu ešte, ak vonku vyjdete, tak tu bude bazén, hej. No také schody som tu urobila na druhé poschodie a idem dorobiť teraz vlastne toto tu, tieto steny a bude asi aj tretie poschodie a tam možno urobím asi kino alebo svoju izbu, ale asi na druhom bude moja izba a hore na treťom bude kino a úplne na štvrtom tam proste balkón, hej, taký obrovitánsky, kde bude možno jacuzzi alebo ja neviem. No a používam takéto, píše to akože po rusky mramor. Takže ja neviem, ako sa to prekladá. Mramor to je keby také... No proste... akože také keby... Ja neviem, ako to mám nazvať, hej, no... Len sa ma to nepýtajte, hej. Takže... ľudia, no a... potom mi píšte do komentárov, že aké ďalšie hry si mám zahrať. Natáčala som už 99 likes. Mám tam 3 zliadnutia, hej, to je najviac, počúvate ľudia, hej. Takže prosím, kúknite si aj 99 likes. Prežila som iba 11 dní, ale to je večer, hej, takže nebudem zase hrať 2 hodiny. Hej, takže prežijem aj do 200. S kamarátkou, keď chcete. No a ešte vlastne, no tu si urobím izbu. A hore, no neviem, či bude tretie, aha, bude vlastne tretie. No ale ja neviem, prečo som si vybrala práve takú čudnú farbu môjho domčeku. Ľudia, sorry, že som bola ticho. Teraz, neviem, hej, no, jak taká tota. A ľudia, to je veľmi dobrá hra, ja si myslím. Aj keď som sa pripojila, som rozmýšľala, nie, ja si nič nebudem stavať, nič tu ešte nemám. A nakoniec som si postavila a zrazu sa mi to začalo páčiť tá hra, začala sa mi páčiť a ja pod ju teraz hrám. No, chcela by som len, že moje kamarátky, keď s nimi volám, my sa voláme a ideme hrať dačo. Oni to nechcú hrať, tak ja že poviem OK, tak si zahráme, čo oni chcú, aj ja chcem. OK. A no a proste hej, si zahráme napríklad 99 alebo Steel Brainrot, ale počúvajte ľudia, akože nie, že poviem, že Steel Brainrot je zlá hra, hej, akože, ale je to taká, nedáva to zmysel, keby, lebo tam iba proste zbieraš si brainrotov, potom od nich bereš peniaze a si ďalších kupuješ, hej. Ale keď máš plnú bejsku, tak jak si máš kúpiť ďalších. Jedine, keď ich predáš, ale keď proste máš samých dobrých a nechceš ich predať a chceš mať ďalšie. Takže, hej, takže je to podľa mňa blbosť. Iba si kupuješ brainrotov a to je všetko, hej. Styl Labubu, styl Brainrot, styl, neviem, čo ešte bolo.
Hej, no, totálne blbosť. To proste, ja nechápem, kto to vymyslel, ale ja si myslím, že to je blbosť, hej. Ok, ja už som urobila jednu stenu. A teraz idem na ďalšiu. Nikto sa mi tu nemôže dostať, lenže keď som ešte nenatáčala, som si išla zahrať a zrazu, že to je v mojom dome, jak sa tam mohol dostať. No nás sa pripojila Digon tam v okne, že čo? Však jak sa mohol dostať tam, keď ja mám tie dvere proste, že iba pre kamarátov, hej, tam je to aj napísané. A to ťa nepustí len tak, keď ma nemáš za frienda. Takže nechápem, ako som tam dostala. A ja mám presne, ako som sa teraz pripojila. Takto, jak som vám to ukázala. Tak proste som sa pripojila, hej. Nie, to si robíte srandu. No počkať. Prečo toto je tmavšie a tamto je svetlejšie? Nie, to si robíte srandu. Nie. Ale to... What the hell? Nechápem. Prečo tamto je svetlé a tamto je tmavé? No, to je hell. No. No, konečne. To čo s tým bolo? Ej, jo. Videli ste to? Ej, no, takže nebude to až také dlhé video, ľudia. Ej, jo. Ale ja nechápem, kto vymyslel, akože Strawberry, lebo akože to nedáva zmysel, hej, čo ty máš robiť v tej hre. Akože pochopíš tomu hneď, ale že čo tam máš robiť, ale proste